Yo, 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 ¿qué pasa, Paradox? Tiri, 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 tiri. Teda, pardon, som online? Live? Oh, no. Kaga a Aldev 4 z nášho Y2. Zase ten bílý gadget, ale hoši. Osmičková lietadlovka medzi takýmto fajným matchmakingom. Desetkové DDčka, desetkový Smolensk. Tak to bude hodne vtipno zaujímavé, pretože ja som videl screenshot konečný a lol, tak normálne neviem, či budem veľa komentovať alebo len vychutnávať, každopádne vychutnávajte minimálne so mnou, pretože this will be interesting, they said, alebo niečo také. Neviem, čo nové, nezvyklím. Čo nám ide robiť? Nevydropoval nám lietadielka. Dobre, pustil tam na spot stíhače. Našiel Amalfi, Gross, Friedu. Amalfi, protilietadlová, v poriadku. Los Bismarckos, OK. OK, a ďalej čo? A, zrovna tento. No jo. Dobre. Vydropoval on lietadlo, aby rýchlo utekol. Pekný manéver, veľmi pekný manéver. Tak tu ideme asi dropnúť Fridiu. Fridríšku. Pekné, 5800 s ohníkom. Fridio dostal jednu frčku, rovno nám tam horí. O, Fridio nehasí. Fridio bude jeden z tých normálnejších. Alebo? Už uhasil? Ale sa snaží dostať normálne, ja to trošku zväčším v tomto prípade. Ale sa snaží dostať tak, aby jeho stíhače prekrývali jenomacké, aby to tým normálne vynegovali. OK. Môže bait bejku. Aj to je cesta. Amalfi už vytorpenajú gumom. Veľce príjemné. Tak Fridio to uhasil. No to je... Jako... Neviem, či si Friedrich predstavoval to, že to uhasí a že teda nič sa mu neudeje. Ale mám taký dojem, že sa mu to nebude páčiť, lebo Kaga aj torpeda. Dobre, podletenie Aček, výborne. Heal nepustil. Alt. Škoda. Ja by som tam automaticky teraz dal heal, aby som ho dal hneď. Aby mu to vydržalo čo najdlhšie tá letka. 1, 2, 3, 4. Pekne. To bol super drop. Ten bol pekný. Ostane mu ešte na druhú otočku. No poď. To bolo hodne natesno. Až takto natesno by som to asi nerobil, ale snáď bude šťastie. Či? A krásne, všetky 4 s flooding-om. Výborne. Úplne natesno by som to nerobil z jedného jediného dôvodu. Ako náhle tá loď manevruje, a ty mu to dáš úplne doslova, že sa mu dotýka tá aktivačná lajna s trupom lode, tak mu fakt stačí zatočiť toho milimeter do tej lajny a tie torpeda proste sa neaktivujú. Takže to, že Friedrich z nepochopiteľných príčin to otočil do inej strany, keď priamo točil akože counter na torpeda, tak toto bolo fakt veľké šťastie. Ale výborne, akože má to byť, tak to má byť proste. Lietadlovky do toho, tak. Počkaj, budem uverejňovať doteraz už len replay s lietadlovkami. Alebo prípadne s ponorkami. Fridio mal opravený flooding, alebo opravenú záplavu. Dostal tam od niekoho ohníky. Teraz dostal len nejakú takú malú ťavku za pár tisíc, ale zasa bez ohňa. Toto mi na tej kage došlo, že taký vždy strašne slabšie. Doslova tieto hečkové bomby, že není to úplne že najväčšia sila na svete. Ale určite pokiaľ to zapálí, tak každý jeden damage navyše sa ráta. Je tam? Tak Fridio domlasknutý. OK, môže byť. Môže byť. Toto možno zrýchlime. Normálne poďme na to, že poďme to trošku zrýchliť, pretože...
Prelety. Tak. Pekne, pekne. Hľadať si pozíciu, ako trafiť toho Bismarcka. A dropnúť ho z dobrého uhlu. Výborne. Toto sa mi páči. Akože dáš si ten čas na to, aby si ho fakt dobre dropol. Dobre, dobre ty. Jak sa hovorí, hezky, pekne, výtečne. No. Toto môže byť, Fridžo si tam bude Bismarck docela pekne do toho, nádherne, no super. Aspoň 3 zo 4, to sa vždy počíta. 60 000 doma, kileček 1. Bismarck už sa ďalej nepohne a zase úplne na... Ty vole, to bolo hodne natesno. Ale to by sa mohlo aktivovať, že? No. Perfektné. Tak to máme 79, 2 kg, výborne. Tam je Chungmu, zarvaté na okraji, ale... Že by? No ukáž ten drop. Čumák pôjde dopredu, no. Dobre ty, pekne predsadil, toto by mohlo ísť. Tieto druhé torpeda vyzerajú, že tie by fakt mohli niečo porobiť. Či? Neporobili, a ja by som sa ale fakt postavil, že to bolo tak pekné. A čo ma to znova odsúval? Takto to on ten chalan spravil. No čo, aký bude drop s bombičkou? Lol. Lol, tak ale dobre. Ale dobre, budiš. Ha! Budiš. Jako toto berem, všetko berem, ako wow, pekne, pekne, pekne. No potom trošku ti zasa urychlíme výlety a prelety. Nech to netrvá tak dlho, preto nech je tam vidno len tie dropy. Tu niekde je teda Shima. Máme tam Alabamu, máme tam Vanguarda. Zasa sa snaží najprv naletieť z dobrého uhlu, výborne. Super. Tak poď. Old respect. Tak koho ideme dropovať? Vanguarda. Nie, Alabamu dokonca. Alebo, ne, Vanguarda, dobre. Alabama dočenie s tými jačkami. Ja osobne by som asi vydropovával von tie lietadla. Wow, wow. Wow, to bolo. Fú. To sa mi buď teraz veľmi zdalo, alebo to moc prehnal. Teraz s tým dropom. Ale nie dokonca. Tak to klobúk dole, ty vole. Ja som fakt čakal a ten Vanguard to úplne dovytočil tak pred, že... Doslova si nechal aktivovať torpeda vedľa seba. No budíš. Lebo ten drop bol fakt ako hodený, hodne. To bolo dokonca aktivačná čiara bola priamo v lodi, tak to bolo... Vanguard sa otočí, no zlatý chalan, zlatý. Ja by som to vydropoval, že tu jednu loďku, ja by som akože doslova... Akože chránil tie lietadlá, to je jediné, čo by som... Asi mohol povedať, že osobne by som proste doslova vždy ten takzvaný ten pridrop pardon, spravil. Pretože nejako ona taká gasice má extrémne rýchlo obnovenie lietadiel, ale nemá ich nekonečno a pokiaľ teda akože chceš lietať až do samého konca a stále máte čím lietať, tak ako ten pridrop má svoj zmysel. Dobre, ďalší flooding nám tam nahodilo, výborne. Výborne. To je dobrá správa vždy. Keď tam dáme flooding, inak musím povedať, že je ako trafených 20. Vidíš to zasa úplne? Ty vole, ale toto fakt preťahuješ moc. A tentokrát tá Alabama tiež vyzeral, že si preto akože dojde. Tak aspoň predvedom. O kúsok proste bližšie. By som to torpeda zhadzoval. Alabama nám stále fladuje. To je dobré, takže... Dofladovala Alabama. Mám pod... No, toto bolo konečne dobré. No, škoda. A odnahnevaný, že mu niekto práve vyžral kill.
No, keby. Keby si bol trafil tie 4 torpeda, tým, že si robil druhú otočku úplne na pohodu, tak by sa nebolo stalo to, že tá mama by bola doslova dofladovala do 4000, pretože by to bol zabud skôr. Tam máme lietadielka. OK. OK. To sú už torpeda zo Shimy. Shima už sa blíži. Tentokrát ideme aj cez stíhače. Dobre. Ohník môže byť. Zatiaľ je pekne skovaný s tou lietadlovkou. No ale evidentne tá Shima už je fakt na dohľad, takže... Osobne by som v tejto chvíli už prestal farmiť a doslova išiel naháňať tú Shimu za prdelou, pretože máš tam Frieslanda, máš tam Massachusetts a Friesland tú Shimu dokáže dokúsať slušne a hlavne meska má aj nejaké tie sekundárky. Takže... Ja by som asi neriskoval stratu lietadlovky, ale... Každý to vidíme zo svojho uhla pohľadu a hlavne vtedy, keď hráš, tak vieš, nerozmýšľaš úplne nad tým, čo všetko sa ti môže stať. Dá sa ten Vanguard, ukáž kam to drobneš. Ježiš, to si zase prepálil jak hovado. Čiže by ten Vanguard sa otočil ako tretíkrát doprava? Kámo. On normálne sa točil od torped. Tretíkrát po sebe sa tá loď otočila od torped. Nie, keby sa trikrát otočil do torped, tak sa ti nestihne aktivovať ani jedno. Ten typek sa trikrát otočil do nich. Neuveriteľné. Á, Frieslander je chudák bez hapeček. Ideme hľadať Shimu. Dobre. Lietadla nám svietia. Lietadla majú plný spod 10. Ó! Tak Shima nemá toľko hapeček. Dobre. To nebol špatný drop, kámo. To ti vyšlo úplne pekne. Je akože zhadzovať kagine bomby na zadek. Na zadnú časť. No, čo Shima vystrelí ešte raz. No fakt ho trafí? No, vidíme kde je teda. Trafil. Lietadlovku posunul dopredu, fajn. Toto čo vidíte, ten pohľad, ten zmenu pohľadu, to znamená, že posúval autopilota, čo je v poriadku. Teraz sa snaží naletieť na Geringa, no, ukáž. Zase rátaš tým, že to pôjde strašne doprava tá loď. Pane Bože. LOL! Kámo, tak len za toto ti dávam klobúk dole, no to stma poser. Normálne kagov 4 torpeda zo 4 na Geringa jedným dropom. Kámo, ja tlieskam normálne, odpadol som práve. LOL, tak to som snad v živote nevidel. Vidíš to? Vidíš to? Zase to hodil rovno na tú loď, ty vole. Kokos, čo to je? A ten Odin to vážne otočil, zase na tej minimape vidno, jak je Odin mierne stočený. Je toto možné? Tak potom buď mne blbne replay, alebo fakt ako si s tebou normálne kooperovala polovice animákov, ale... Ale ako, už teraz musím povedať, že je tam pár desín, takže... Za veľkú ráže spojenca, ničivák do toho Giringa, 160 000 damage, ako to už není o čom, to už v tejto chvíli je to neskutočne dobrá hra. Pekne. Kraken doma.
OK. Tak, ako wow. Normálne som práve odpadol. Typek včete pomerný useless Turkish bot. To je pravda, Turci to je také, to ja tomu hovorím kebab player. To proste veľa neurobíš, vidíš to? A teraz sa pozeraj na stav tvojich lietadiel. Alte. Keby si to vydropovával, tak teraz stále vylietávaš minimálne plnými dvoma letkami. Alebo plnými dvoma skvadronami. Nestihnú sa ti tak rýchlo obnoviť. Ono tá kaga na začiatku má, má veľkú, veľmi veľkú zásobu lietadiel, ale potom jak to dojde, kámo, není dobré. Pier dole, to za čiterka najviežský osuvý šieci. OK. Čiterka. Tak po polsky napísaný čiter, to som ešte nevidel, ale je to fajn. Oldy nám tam horí, od niekoho stále. Flooding nechytil, chytil len dve torpeda. Ajaj, a to je naše. Jojo. OK, kill číslo 6. Jako aby toho nebolo málo. Ostal už len Wooster s Kagou. Alebo Wooster s Altom. Máme tu niekde Vanguarda. Máme tu niekde Šokaku za Smolenskom. Nechápem, kde je ten Smolensk inak popravde. Jako ten Smolensk v tomto matchmakingu. Koko sa ako desiatka. Pozri sa na to, Šokaku tam má 3 kily. Vanguard 2, Smolensk 2. Jako nechápem, kde ten Smolensk kam odišiel. Však ten Smolensk musí byť akože... Jako úplne top. Hlavne proti Woosterovi. Však tomu nasvieti lietadlovka, kamo to musí rozkúsať. Tak. RNG vzpiera cheaterov i vybrančov, haha. Kurvi kasi, oni tu už niečo bača. Netočím, čo napísal. Je to pre mňa ďalší polský potrat, ale je to úplne jedno. Dobre. A stíhači. Poď to preletíš. Dropuj. Dum. Už dropuj. Bol úplne natesno. Koko zalte, ty keby si vydropoval von tie letky skôr a nehádzal to tak natesno do piči. Ale tebe to funguje, ja som odpadol, lol, pozri sa, nena, on opravil flooding pri 64 HPčkách, no mama, no môže toto urobiť. Vanguardík, ako bol nám s ťou, ham. Kill číslo 7, minúta do konca. Jako, ja z môjho pohľadu hovorím, buď teda ten replay mi neukazuje správne, alebo teda, ako wow, ale... Ale, ako wow. No. Musím povedať, že tie, ja stále myslím na to Geringa, na tie 4 torpeda do Geringa, kámo, to bolo neskutočné, voľačo, neskutočné. To je... A? To je koniec hry. No ty vole, no kokos, no. Odpadol som z takejto hry. Čo ti budem... No je toto možné vôbec? Pozri sa na to. Máme síce len dva screenshoty. Tentokrát, ale... Jako... 191 7 kg s Kagou. Kámo, ja normálne klobúk dole alte. Ja ti musím povedať, že... Ja neviem, z môjho pohľadu to bolo, že keby si vydropoval letky a nehádza to tak blízko, tak asi urobíš rýchlejšie damage alebo rýchlejšie ich pozabíjaš, ale vlastne tebe to vyšlo, tak tebe to vychádzalo jak pánovi normálne. 36 torped, 17 bomb, 7 kg, kámo, ja nemám o čom. A 2800 base expo s lietadlovkou prvý. Ďaká tomu, že si bol live desinách a plus lietadlovkám znížený príjem základný expo, takže ty kokos, ako wow. Wow, normálne wow. Wow, Alčiku, normálne idem pozrieť, či mám ešte niekde kód, prisahám po tejto hre, idem sa pozrieť, či ešte niekde mám ten nejaký ten posledný kód, či mi ešte niekde niečo ostalo. Bohužiaľ, tých kódov už nikdy nebudú, ale idem sa normálne pozrieť a rovno ti tam, keď tam niečo nájdem, rovno ti pošlom, pretože normálne som okoktavel. Jak sa mi zdalo, že čo to robíš, tak nakoniec ten výsledok hovorí, že ty vieš, čo si robil. Ja som možno zle vypil kávu, dám si asi ešte jednu. Mal som len jednu, treba tú druhú napaliť do seba. Wow, Altiku, moc díky za posledné replayu. Toto bolo teda super.
Jako klobouček, pane. Ľudia, díky moc za pozeranie. A počíme sa v ďalšom videjku. Toto bola proste lietajúca paráda.